Atopická dermatitida alebo atopický ekzém je imunitne podmienené ochorenie, ktoré postihuje dominantne kožu, ale často sa spája aj s alergickými a imunitnými ochoreniami iných orgánových systémov, ale primárne a dominantne je to ochorenie kože. Základným aspektom vo vývoji atopického ekzému je defektná, porušená bariérová funkcia kože. Jednoducho tá koža nie je schopná držať tekutinu v sebe, stráca vodu, opačným smerom do kože prenikajú rôzne chemikálie, škodliviny, znečistenia a podobne a to štartuje ten zacyklený kruh, to znamená vzniká zápal, pacient ten zápal pociťuje ako svrbenie, pacient sa škrábe a čím viac sa škrábe, tak tým viac ten zápal ešte sa prehlbuje a potom bohužiaľ ten zacyklený kruh je veľmi ťažké prerušiť. V neposlednom rade tým, že hlavným príznakom najmä stredne ťažkého a ťažkej formy atopického ekzému je výrazné svrbenie, nespavosť, tak zásadným spôsobom vplýva na kvalitu celého života pacienta, ovplyvňuje jeho bežné denné aktivity, ovplyvňuje jeho voľnočasové aktivity, ovplyvňuje jeho koničky, športové aktivity a samozrejme negatívne vplýva na spánok a sústredenie sa pacienta. Limitovať celý ten diagnostický prístup u pacienta na hľadanie nejakého konkrétneho podnetu v zmysle potraviny alebo nejakého alergénu je naozaj veľmi zjednodušené a skôr to môže viesť k niektorým nesprávnym záverom, nesprávnym dietetickým opatreniam a iným veciam, ktoré ten pacient naopak nepotrebuje a môžu ohrozovať. Atopický ekzém, najmä jeho ťažké formy, sa spájajú so širokým spektrom psychických problémov, veľmi negatívne vplýva na všetky domény a kvalitu života pacienta, tak z toho dôvodu je veľmi dôležitá razantná, účinná, systémová a efektívna liečba, ktorá mala byť šitá na mieru konkrétnemu pacientovi, mala by rešpektovať očakávania pacienta, mala by rešpektovať danosti toho ekzému. Žiaľ naozaj platí, že mnohí pacienti, najmä so stredne ťažkou a ťažkou formou atopického ekzému, majú za sebou dlhé roky blúdenia po rôznych ambulanciách, snažia sa identifikovať a nájsť príčinu svojho ekzému, čo sa naozaj nedarí. To, čo vieme ponúknuť pacientom, je príchod nových generácií systémovej formy liečby, ktorá priamo zasahuje do toho imunologického zápalu, ktorý prebieha u pacientov s ekzémom v koži. Že môj odkaz pre každého pacienta s ekzémom: neškrab sa. Dneska existujú moderné nástroje liečby, ktoré efektívne pomôžu väčšine pacientov s ekzémom.